Ahojte investori, volám sa Rado Guňovský a vítam vás pri audioverzii môjho newslettera. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá vás možno prekvapí. Prečo sú ženy lepšie investorky ako muži? Nebudú to len moje skúsenosti, ale dáta, psychológia správania a evolučné vysvetlenia. Poďme na to. Nedávno som robil prednášku pre pani učiteľky z gymnázia na tému osobných financií a finančného vzdelávania. Keď som sa ich spýtal na to, ako riešia financie, investície a podobne, viaceré odpovede boli, že to rieši môj manžel, ja sa v tom nevyznám. Je to možno jeden zo stereotypov, alebo iba obava z neznámeho a možno presýtenie žien inými povinnosťami. A pritom práve ženy majú výborné predpoklady stať sa skvelými investorkami. Nie, že by mali viac vedomostí, skúseností a podobne, ale zbytočne nešpekulujú. V tom vidím kľúčový rozdiel. Nechcem to paušalizovať, ale z mojej skúsenosti majú ženy oveľa menšiu tendenciu špekulovať, riskovať, robiť zbytočné zmeny, robiť zbytočné chyby. Keď majú ženy zadefinovaný cieľ, idú za ním v podstate bez zaváhaní, odbočiek, skrátiek, kľúčiek a podobne. Nie, že by nemali emócie, keď prídu poklesy, vznášajú ich rovnako. Sú rovnako ovplyvnené emóciami ako muži. Aby tieto tvrdenia neboli obmedzené iba o moju osobnú skúsenosť, pozrel som sa aj na nejaké štúdie. Prvou štúdiou je Boys Will Be Boys, Gender, Overconfidence and Common Stock Investment, ktorú realizovali na University of California, Berkeley. Jej zistenia hovoria o tom, že muži obchodujú o 45% viac ako ženy. Ich výsledky sú však o 1,4% ročne horšie. Dôvodom sú nadmerné obchodovanie, z toho plynúce transakčné náklady a znížené výnosy. Ďalšou štúdiou od Fidelity Investments je štúdia Women and Investing Study. Zistenia z tejto štúdie sú, že analyzovali 8 miliónov investičných účtov a zistili, že ženy dosahujú priemerne o 0,4% vyššie ročné výnosy. Majú nižšiu tendenciu meniť stratégiu, menej obchodujú, držia sa plánu. 86% žien súhlasilo, že keď sú ich investície spravované profesionálom, pociťujú menej stresu. Čím je to spôsobené? Prečo ženy menej špekulujú? Sú za tým viaceré dôvody. Prvým je psychológia, nižšia miera overconfidence bias. Muži systematicky preceňujú svoje schopnosti vo financiách. Je to jeden z najviac zdokumentovaných psychologických skreslení v investovaní. Ženy majú vyššiu pokoru pri neznámych oblastiach, vyššiu ochotu priznať si, že niečo neovládajú a vyššiu tendenciu hľadať odborníka. To vedie k disciplínovanému prístupu. Ďalším dôvodom je evolučná psychológia, rozdelenie stratégie risku. Evolučne boli muži viac orientovaní na krátkodobé riskantné rozhodnutia ako lov, boj, expanzia územia a podobne. Ženy boli orientované na stabilitu, dlhodobé plánovanie a ochranu zdrojov. Nie je to stereotyp, je to vedecký fakt pozorovaný naprieč kultúrami. Vplyv v investovaní je taký, že muži hľadajú výzvy a adrenalín, teda špekulácie, a ženy hľadajú bezpečný progres, dlhodobé investovanie. Ďalej tu svoju úlohu zohrávajú aj hormóny. Testosterón zvyšuje impulzívnosť, sklon k riziku, túžbu po súťažení, pocit, že viem to lepšie ako trh. Výskumy ukazujú, že muži s vyšším testosterónom viac obchodujú, dosahujú nižšie výnosy a viac podliehajú impulzívnemu správaniu. Estrogen naopak podporuje dlhodobé plánovanie, nižšiu impulzivitu, stabilitu pri rozhodovaní. Vplyv v investovaní je taký, že menej adrenalínu rovná sa menej špekulácií a vyšší dlhodobý výnos. Potom tu máme sociálne nastavenie. Ženy menej sledujú výkonové súťaženie. Muži sú oveľa viac motivovaní poraziť trh, poraziť iných, byť víťaz. Je to behaviorálny vzorec známy ako competitive bias. Ženy investujú skôr pre bezpečnosť, budúcnosť detí, rodinné ciele, finančnú stabilitu. A toto vedie v investovaní k lepšiemu správaniu z dlhodobého hľadiska. Pasívne investovanie je nuda. A nuda mužov viac ubíja. Prebudia sa v nich vyššie spomenuté vplyvy a každú chvíľu chcú skúšať niečo nové, niečo iné. Žena vie, že je na dobrej ceste a neschádza z nej. Nemá tendenciu zbytočne skúšať niečo iné, čo nemusí fungovať. Jedine, že by prišlo niečo výhodnejšie v zmysle možno poplatkov, poradenstva a podobne. Na druhej strane sa hovorí, že risk je zisk. Súhlasím, aktívny prístup, špekulácia a skúšanie prinieslo mnohým nielen mužom dodatočný nadvýnos, väčšie bohatstvo a viac slávy. To sú naše vzory a motivácie. O nich sa veľa hovorí a chceme ich napodobniť. Problém je v tom, že tých, ktorým sa to podarilo, je veľmi málo.
O tých, ktorým sa to nepodarilo, sa už hovorí menej, alebo sa o nich nehovorí vôbec. Moje odporúčanie teda je, venujte sa rozvoju, zarábaniu peňazí, ale vo vašej práci a podnikaní. Posúvajte sa ďalej práve tam, vymýšľajte nové veci, skúšajte nové veci, ale neaplikujte tento prístup do investovania. Šanca na úspech je naozaj veľmi malá. A vyzývam hlavne ženy, investujte. Nebojte sa, máte na to vynikajúce predpoklady. Dokonca viete byť lepšie investorky ako muži, vďaka sklonu zbytočne nešpekulovať. Ak sa chcete poradiť o tom, ako začať, alebo o tom, či investujete správne, kontaktujte ma. Rád vám poradím a nasmerujem vás správnym smerom. Ďakujem vám, že ste si našli čas na vypočutie novej časti môjho newslettera. Budem rád za jeho zdieľanie, či už na YouTube alebo na Spotify. A teším sa na vás aj na budúce. Čaute.